Príjemný dobrý deň prajem všetkým fanúšikom hokejového klubu HC Košice. Moje meno je Vojtech Pety a v klube pôsobím na pozícii organizačného a PR manažéra. Som naozaj úprimne veľmi rád, že vám v mene nášho klubu môžem predstaviť tento nový formát zdieľania informácií z klubovej kuchyne, po ktorom fanúšikovia tak prahnú a ktorým klub mieni reagovať jednak na potrebu zdieľania informácií so svojimi fanúšikmi v rámci nových úloh, nových vízií a nového smerovania nášho klubu a zároveň teda zavádzame trendový, obľúbený spôsob tejto novej formy šírenia informácií. V pravidelných podcastoch pod názvom Oceliari vám chceme a aj budeme na pravidelnej báze prinášať rozhovory so zaujímavými zástupcami klubov na rôznych úrovniach pozícií, prípadne s externými hostiami, ktorých sa budeme pýtať na aktuálne, viac či menej horúce témy. Budeme im klásť otázky týkajúce sa života nášho hokejového klubu, všetkých noviniek a proste chceme sieť zaplniť množstvom zaujímavých informácií. Podcasty budeme zdieľať na klubovom YouTube a na webovej stránke, takže určite sa k ním ľahko dostanete. Keďže samotný podcast je novinkou z dielne nášho marketingového útvaru, je len pochopiteľné, že v jeho pilotnej časti je a musí byť našim hosťom člen marketingovej rady a duša nášho marketingového tímu Stanislav Mucha. Stano, vitaj. Ďakujem, Vojto. Všetkým fanúšikom a poslucháčom nášho pilotného podcastu prajem pekný dobrý deň. V úvode teda, Stano, skús nám detailnejšie popísať, čo je cieľom tejto novej formy týchto podcastov v našom vydaní a v našom ponímaní, ako ich chceme prezentovať. Tak v prvom rade som rád, že sa klubové komunikačné kanály rozrastajú. Náš web, mobilnú apku, e-mailový newsletter, sociálne siete, čiže Facebook, Twitter a YouTube, Instagram a nosiče na štadióne sme rozšírili o podcast. Týmto krokom klub a náš marketingový tím reaguje jednak na trend a preferencie časti našich fanúšikov, veď tie podcasty sú dnes iné a počujeme ich na každom kroku. Zároveň vďaka podcastu budeme môcť prezentovať témy, ktoré sú obsiahlejšie a v článku by možno nevyzneli tak, ako by sa žiadalo. V neposlednom rade podcast vie poskytnúť poslucháčom takú tú autenticitu speakera pri prezentovaní témy, čo je súčasťou našej komunikačnej taktiky pri transformácii HC Košice na komunitný klub. Komunitný klub. Tento termín, pojem, obsah sme počuli viackrát, ale faktom je, že zatiaľ ho počúvame alebo šírime najmä na klubovej úrovni a jeho samotným princípom je vlastne dostať ho do tej komunity, do tej verejnosti. Teraz je jedinečná príležitosť vysvetliť našim fanúšikom v širšom meritku, čo tento termín komunitný klub znamená pre nás ako klub, pre fanúšikov a vlastne pre celú túto našu komunitu. Tento pojem sme prvýkrát prezentovali na predsezónnom stretnutí, kde sme oznámili zámer otvoriť klub a dianie v ňom verejnosti a celej komunite. Začali sme oprašovať staré a nadväzovať nové partnerstva s organizáciami a partnermi v regióne a prezentovať im tento náš zámer. Aktuálne máme dobré vzťahy s magistrátom, s Košickým samosprávnym krajom, so SZLH, čiže Slovenským zväzom ľadového hokeja. Spolupracujeme aj so základnými a strednými školami, no a na štandardne dobrú spoluprácu sme nadviazali s tromi košickými univerzitami. Oslovujeme však aj nových potenciálnych partnerov klubu, ktorí nám môžu pomôcť dorovnať ten avizovaný výpadok sponzoringu alebo prostriedkov od dlhoročného generálneho partnera klubu US Steel Košice. A všetky tieto i ďalšie inštitúcie a fanúšikov chceme do diania v klube vtiahnuť transparentnou, otvorenou, osobnou a úprimnou komunikáciou informácií, krokov a všetkého, čo robíme. Dúfame, že ich to presvedčí, že klub kráča tou správnou cestou. Myslím, že je celkom zrejme, ako vnímame teda ten komunitný klub. Medzi iným si spomínal aj partnerov. Je to téma, ktorá asi nikdy nemôže vypadnúť z portfólia profesionálneho klubu. Aj v tomto smere
klub a jeho marketingový útvar prišiel s niekoľkými novými prvkami, nápadmi, myšlienkami, ako sa teda darí naplňať jednak tieto nové prvky a jednak ako sa darí naplňať ten výsledok, ku ktorému by ich naplňanie malo smerovať, to znamená vyhľadávanie nových partnerov. Našťastie áno, ten záujem snáď aj vďaka zmene prístupu a komunikácie ku komunite rastie. Ponuku reklamných plôch postupne rozširujeme o nové formy, ktoré sú, by som povedal, cenovo dostupnejšie aj pre menších a stredných podnikateľov. Zároveň sa snažíme vytvárať nové formáty reklamy, ktoré zohľadňujú aktuálne potreby partnerov. Aktuálna ponuka spolupráce a všetkých tých reklamných možností je uverejnená aj na klubovom webe. Takouto novinkou v portfóliu je tzv. Business Club, ktorý ponúka partnerom a potenciálnym partnerom možnosť stretávať sa, možnosť networkingu, nadviazania nových kontaktov a tým pádom aj možnosť rozvíjania ich podnikania. V rámci poplatku 800 eur do konca sezóny dostáva člen klubu dve pernamentky, dostáva pozvánku do VIP Skyboxu, no a taktiež pozvánku a možnosť zúčastniť sa na biznis koktejloch, ktoré organizujeme a plánujeme pravidelne organizovať. Veľmi pozitívne vnímam aj tzv. Produktových partnerov, ktorí s klubom spolupracujú na báze barteru alebo výmeny služieb za reklamu. V tejto sezóne sa nám podarilo nájsť pomerne dosť partnerov, ktorí nám pomáhajú napríklad, spomeniem, prenajatím konferenčných priestorov pre akcie a konferencie, ktoré organizujeme. Ďalej je tam servis pre hráčov v podobe dodávok pitného režimu, ovocia, dostávajú pizzu po zápase, rôzne výživové doplnky, športové a spoločenské oblečenie. Ďalej je to ubytovanie pre hráčov, stravovanie. Máme partnerov pre výhody, pre držiteľov permanentiek, mediálnych partnerov a tak ďalej. Ak by náhodou niekto z poslucháčov mal tip na nejakého partnera, ktorý by vedel klub podporiť podobným spôsobom, budeme veľmi vďační, ak nám ho pošlú a možno práve niekto z vás pomôže do klubu priniesť nový produkt, novú službu, ktorá nám pomôže pri ďalšom fungovaní. Sú to veľmi zaujímavé informácie. Som presvedčený o tom, že mnohí fanúšikovia sú možno až prekvapení, čo všetko a akým spôsobom sa v klube pracuje. A naozaj sa teším, že máme možnosť sa touto formou rozprávať. A preto poďme k celkom konkrétnym marketingovým aktivitám, ktoré má marketingový útvar pod tvojim vedením naplánovaný v najbližšom období. Radi by sme pokračovali určite v tom, čo sa nám osvedčilo v doterajšom priebehu sezóny. Do konca základnej časti chceme zorganizovať 3, možno 4 tematické zápasy. Na jeseň zožali tieto zápasy úspech. Spomeniem zápas pre základné a stredné školy, kde mali žiaci škôl a pedagogovia v podstate vstup zadarmo. Bol tam emotívny zápas spolupráci s univerzitami, ktorým sme si pripomenuli udalosti z novembra 89. Pozitívne reakcie mali aj zápasy proti Popradu a Michalovciam, ktoré sme poňali trošku zábavnejšou formou v štýle Šalený východ. Už 17.1. chceme pokračovať a na zápas proti Liptovskému Mikulášu sme opäť pozvali základné a stredné školy, a to nielen z Košic, ale aj z celého regiónu. No a Šalený východ si opäť doprajeme, teraz tentokrát v dvojitej dávke, v dvoch po sebe idúcich domácich zápasoch, a to proti Michalovciam 29. januára a Popradu 31. januára. Taktiež máme rozpracované ešte ďalšie dva tematické zápasy, no budeme viac informácií prezentovať, až keď budú na 100% potvrdené. Tematické zápasy nám pomáhajú zaplniť arénu a dostať na hokej ľudí, ktorí by možno naň inak neprišli. No a zároveň nás tieto zápasy bližšie spájajú aj s komunitou, čo je pre nás veľmi pozitívne. V týchto dňoch však intenzívne pracujeme na príprave organizačno-marketingového konceptu nadstavovej časti a hlavne play-off. Pre tých, ktorí nemajú informácie, nadstavová časť je novinkou v extraligovom kalendári a prinesie veľmi zaujímavé duely tímov, ktoré skončia po základnej časti na prvých šiestich priečkách, čo znamená, že sa tu v Steel Arene predstavia tie najlepšie týmy základnej časti. Budú to veľmi prestížne a mimoriadne dôležité zápasy, ktoré sa my pokúsime zatraktívniť a spolu so všetkými fanúšikmi na štadióne vytvoriť atmosféru, ktorú si chlapci zaslúžia,
ktorá ich poženie výkonom, ktoré si v podstate všetci prajeme. Z tvojej odpovede vnímam hlavne tematiku tematických zápasov, keď to mám tak povedať. Tematické zápasy sú určite aj budú oživením a spestrením kalendára, aj keď pri niektorých zápasoch vyššia návštevnosť nemusela znamenať lepšiu atmosféru, ako sa vyjadril v určitom momente aj náš kapitán David Skokan, samozrejme s výnimkou nášho fanklubu, na ktorý sa vždy môžeme spoľahnúť a ktorý samozrejme aj náš kapitán nikdy nezabudne pochváliť. Tak ako vnímaš atmosféru na našom štadióne ty osobne, ako náš marketingový útvar a čo s tou atmosférou vieme urobiť, aby to stále malo stúpajúcu tendenciu? Je to téma, ktorou sa aktívne zaoberáme a urobíme určite všetko preto, aby sme po technickej stránke odstránili všetky možné bariéry, no a snáď ľudí na štadióne nakopneme. Myslím si, že komunita vníma celkovo pozitívne zmeny v košickom hokeji, ktoré sa dejú, a my musíme pokračovať v tej otvorenej a úprimnej komunikácii. Veľmi pozitívne a hlavne ako veľkú výzvu pre všetkých na štadióne osobne vnímam to, že kabína prostredníctvom nášho kapitána sa dožaduje hlasnejšej podpory z tribún. Znamená to, že chlapci tú podporu potrebujú a hlavne, že chcú hrať za Košice. Sme určite veľmi vďační za aktuálnu priemernú návštevnosť, ktorá je najvyššia v Extralige. Taktiež úprimne ďakujeme všetkým za to, že sa nám podarilo vypredať oba zápasy proti Slovanu, a to aj napriek zvýšenému vstupnému. Bol to krok, ktorým klub reagoval na avizované nižšie sponzorské prostriedky zo strany US Steelu. Ja verím, že ľudia si uvedomujú, že vstupné a v podstate účasť na zápasoch je najúčinnejšou a najjednoduchšou formou podpory klubu. V aktuálnych podmienkach bohužiaľ na Slovensku klub nemôže dlho fungovať bez nových sponzorov a divákov. Košice mali to šťastie, že dlhé roky bol šport podporovaný US Steelom, za čo musíme byť určite všetci vďační. Prišiel však čas, kedy klub potrebuje podporu fanúšikov a nových sponzorov v intenzívnejšej miere. Po x sezónach v play-off a všetkých tých tituloch možno vnímame klub a jeho úspechy ako nejakú samozrejmosť, no situácia sa bohužiaľ zmenila. A ak chceme v Košiciach udržať klub s tými najvyššími ambíciami, musíme jednoducho zmeniť myslenie a takéto vnútorné nastavenie, venovať klubu viac podpory, pozornosti, viac mu veriť a brať ho v podstate za svoj. Ja osobne často opravujem známych a kamošov, keď sa ma pred zápasom pýtajú, no jak dnes, vyhrajú, vyhráte? Ja odpovedám, že to čo, akože prečo vyhráte? Snáď vyhráme, veď Košice sme my všetci. Po všetkých tých úspechoch a radosti, ktorú klub svojim fanúšikom doprial, je to v podstate naša občianska povinnosť zabrať a teraz klub podporiť. V podstate mu to dlžíme. A keď si ja spomeniem na tituly v Stodole, alebo na pre mňa ten najemotívnejší titul na Kavečianskej, keď si spomeniem na zlatý hetrík a tú atmosféru v Stylarene počas finále so Slovanom, alebo na všetkých tých skvelých hráčov, no jednoducho husia koža. Keď som strihal video mapujúce naše úspechy a tituly na konferenciu Community Forum, tak so mnou lomcovali naozaj silné emócie. A dnes my si musíme uvedomiť, že máme skvelý fanklub, máme výborný káder a realizačný tím s mimoriadne dobrou chémiou v kabíne. Všetci si prajeme úspech, no a aj my fanúšikovia musíme urobiť všetko preto, aby sme si jednoducho ten vytúžený titul zaslúžili. Stano, tak ďakujem pekne za tvoje názory a slova a samozrejme za návštevu v našom improvizovanom novovytvorenom štúdiu a veľmi sa teším na ďalšie podcasty a prajem všetkým fanúšikom krásny podvečer. Tak a aby som to teda uzavrel, za mňa osobne mám dobrý pocit z toho, kam klub smeruje a verím novým plánom a nastaveným víziám. Marketingové aktivity sa vďaka skvelému tímu rozbehli veľmi dobre, pomáhajú nám aj hráči dobrými výkonmi, hnaní skvelým fanklubom. Mne osobne idea komunitného klubu učarovala a páči sa mi zapracovanie aj mladých hráčov do kádra. A zda najviac sa však teším tomu, že klub smeruje veľkú pozornosť mládeži, a to nielen nejakými vyjadreniami, ale aj akčnými krokmi.
V rámci marketingu už teraz plánujeme ďalšie skvelé veci do budúcej sezóny. Ak všetko ide tak, ako má, jedna z tých zmien poteší hlavne tých navždy verných. No a za marketingový tím, ale aj všetkých ostatných ľudí okolo hokeja si dovolím povedať, že tak ako chlapci a mladí hráči na ľade, aj my bojujeme za Košice. Nie je a nebude to ľahká cesta, no ani my si nepripúšťame neúspech. Spolu hráme za Košice a budeme radi, ak sa k nám pridá čo najviac fanúšikov HC Košice. Ďakujem pekne teda za možnosť otvoriť seriál podcastov. Na YouTube aj na webe je uvedený e-mailový kontakt na mňa. Veľmi rád odpoviem na prípadné otázky a ešte radšej príjmem podnetné návrhy, nápady, konštruktívnu kritiku. Všetkým, ktorí si nás dnes vypočuli, ďakujem za pozornosť a prajem príjemný zvyšok dňa.